komunite spoločnosti Licitor Development som považovaný za stálicu, ktorá prikladá ruku k dielu už viac ako 6 rokov. Zaslúžil som sa o viacero projektov, ale v každej branži sa nájde nejaká tá srdcovka, ktorá človeka pohltí natoľko, že prácou začne žiť. Hovorím o projekte Northgate, ktorý postupne vznikal a teda aj neustále vzniká v bývalých priestoroch areálu ZTS v Martine, ktorý bol v minulosti výstavnou sieňou strojárstva. Našu energiu sme postupne nasmerovali na kompletnú revitalizáciu tohto brownfieldu, zrenovovali sme postupne 4 veľké logistické haly, ktoré vytvorili výrobno-skladovacie priestory pre nových klientov a tým sme oživili veľkú časť areálu. Jedným z našich klientov sa stala napríklad aj spoločnosť Martinus, ktorá si tu vybudovala svoju centrálu. Veľkou výzvou bolo hlavne využitie existujúcich vybúraných materiálov, ktoré není účelne niekde odviesť na skladku, ale všetky vybúrané materiály predrvujeme a opätovne používame do násypových vrstiev. To znamená, pracujeme s minimálnymi odpadmi. Čo je veľmi zaujímavé, je, že súčasne s výrobno-skladovými halami sa nám podarilo vybudovať aj stanicu CNG. Chodí tam tankovať celý mestský podnik autobusovej dopravy z Martina a veľmi si to chvália a vlastne takisto je to veľký podiel, čo sa týka znižovania emisí vo vzduchu. V rámci celého projektu využívame aj solárne panely, ktoré nám znižujú spotrebu elektrickej energie.